pri tomto spôsobe života, trénovania tak, čo najviac mi to dá do života to, že mám sebadisciplínu a je to nejak taký, ako by som povedal, antidepresant, tam si vyburím nervy, mám príliš veľa energie a tak. Takže je to super, ako čo sa toho týka, je to taký ako druh relaxu pre mňa. No a na druhej stránke má to aj svoje nevýhody, keď sa chcem udržať vo forme, tak si musím odoprieť čokolády, sladké veci, hamburgery, čo milujem, McDonald's a tak. Ale keď k tomu dojde, tak si to vychutnám o 100-krát viacej, ako keby som necvičil, takže v pohode. Pod Romanem Vrábem vedený, byl jsem 40, byl jsem třetí na mistrovství České republiky ve fitness a osamostatnil jsem se fakt kvůli tomu, že jsem šel do armády a už jsem teď v Praze, tak jsem potřeboval tým, založil jsem si svůj fitness a od té doby se tomu věnuji a prostě baví mě to zatím a ne, dále pokračovat určitě. Ja sa chystám na Men's Physique, tak je to moja prvá súťaž, dúfam, že to vyjde, nejak postupím, alebo tak, by som bol rád. Ďalšia životná skúsenosť, tak uvidíme, no, ako to vyjde. Dobrý pocit ze seba samého. Niečo dosiahne. Uvidíš, že dosiahol niečo a ešte dostane za to ocenenie. Zatím náš sport prostě bohužel není na takový úrovni, aby něco dostávali. Takže hlavně pro sebe. Ale všechno bude. Ten správný čas přijde.